s Janom Lučienským na toho prekvapilo stále s ním bolo prekvapko a milá spolupráca. Janko bol inšpirácia, zároveň motivácia a každé stretnutie s ním nielen ohľadom kníh bolo veľmi zaujímavé a inšpirujúce. Nikdy to nebolo ale nejaké direktívne, aby mi povedal, že ako chce tie knižky, aby vyzerali tie ilustrácie. Stále mi dal voľnosť a slobodu a bavili sme o všeličom inom. Až na konci došla debata na tie knižky, ale vedel to tak ukočírovať, že stále z toho bola potom zaujímavá knižka. Hlavne vďaka Jankovým textom, ktoré sa ilustrovali veľmi dobre, lebo boli tak bohato, že on tie obrazy dal priamo do textov, do tých knížek, že mne stačilo iba ako keby stiahnuť z tej knižky a iba nakresliť. Takže tá spolupráca bola veľmi príjemná. To ani neviem, škoda, že sa ho už na to nemôžeme opýtať, to by ma zaujalo aj mňa, ale myslím, že to bolo také priateľské. S Jankom tej knižky nikdy nebola výroba knižek, ale stále bola tvorba knižek. A myslím, že buď siahol po svojich autoroch, a teda aj po mne on priamo, tým, že sme sa poznali, alebo prostredníctvom vydavateľov, ale on stále vedel dať takú dobrú partiu dokopy. Čiže myslím si, že ma registroval ako autora, ako výtvarníka a takto ma oslovil, ja si ho aj veľmi vážim, pretože v časoch, keď sme robili prvé knižky, tak ja som ako začínal, čiže on mi aj pomohol tak otvoriť tie dvere do toho ilustračného sveta. Ďakujem, Janko.